Žijeme vo veľmi ťažkej dobe, kedy naozaj sú ľudia ťažko skúšaní a kedy sa ľahko ukáže charakter každého človeka, či odolá tým naozaj ťažkým skúškam. V poslednom čase slovenská spoločnosť je veľmi ťažko skúšaná, hlavne veľmi rôznou nenávisnou propagandou, ktorá rozdeľuje spoločnosť. No a aktuálna propaganda je proti tej reklame na vodku Absolut. Takže len veľmi stručne poviem, že čo je to tá reklama na vodku Absolut a o čo tam vlastne išlo. Takže Absolut je vodka, teda je to reklama na alkohol, avšak samozrejme je to v súlade so slovenskými zákonmi a diskusie vôbec o tom neprebiehajú teraz momentálne, či reklama na alkohol áno, ale nie. Ale ľudí trápi úplne niečo iné, čo v tej reklame bolo, že v tej reklame vystupovala určitá černoška, mulatka, slovenská občianka, a ktorá teda bola oblečená v kroji, teda uctila si tú slovenskú kultúru, vyjadrila tým, že rešpektuje tú slovenskú kultúru, že sa teda plnohodnotne integrovala, dala tým jasne najavo. A tiež tam vlastne v tej reklame povedala to, že sa cíti byť ako Slovenka. Kto má slovenské občianstvo, tak ako má právo sa nazývať Slovákom a nemôžeme mu to brať, že pokiaľ niekto takýto názor má. Podľa už mnoho rokov platného zákona, ešte aj za socializmu, aj v súčasnosti to platí, nie je to žiadna novinka, môže aj Černoch dostať slovenské občianstvo, nie je na tom nič zvláštne. No samozrejme, táto reklama by vyvolala obrovské rozdelenie v slovenskej spoločnosti. Tá kremelská propaganda najviac potrebuje umelo rozdeľovať spoločnosť. A práve ja naozaj nechápem na to, že prečo to vlastne tak ľudí veľmi rozdeľuje. Že to rozdelenie si ľudia umelo si vymysleli tento problém, že musíme byť rozdelení kvôli tej reklame. Naozaj tá reklama nie je žiaden dôvod, aby tá reklama dráždila dokonca aj neonacisticky zmýšľajúcich ľudí. To je ako to je proste fakt. Ale pokiaľ sa ľudia jednoducho zbláznia s davovou psychózou, tak ľudia sa doslova správajú ako divá zver. Ako v súčasnosti sa naozaj ľudia správajú ako divá zver a ľudia vôbec nerozmýšľajú nad tým, že o čom vlastne je tá reklama. Ľudia len ako si davovou psychózou sú vedení, davovo zbláznili ľudia v súčasnej dobe, keď vôbec nepochopili, že o čo v tej reklame ide a čo to vlastne je tá reklama. Ľudia sa načisto zbláznili a ja to naozaj naprosto nechápem. Je to naozaj neuveriteľné. Ešte pred 5 rokmi nebolo možné takto ľahko ľuďmi manipulovať, ako sa dá manipulovať v súčasnosti. Ako v súčasnosti, pokiaľ hociaký debil začne hocičo kričať, že treba aj rôzne hlúposti robiť, tak bude každý mu veriť. Ľudia sa naozaj načisto zbláznili. Tak ako aj Rómovia, väčšina Rómov, ktorí žijú na Slovensku, majú tiež slovenské občianstvo a nikomu to nevadilo. Nikomu to doteraz nevadilo, ani tým Kotlevolcom, ani tým najväčším náckom takáto vec nikdy nevadila. Nikdy nevadila až doteraz. Akože tam nie je dôvod, prečo by to niekomu malo vadiť, že aj nejaký Róm môže mať slovenské občianstvo, prečo by nemohol mať. Keď nebude mať slovenské občianstvo, tak čo mu dáme, nejaké maďarské občianstvo, alebo ja neviem, alebo nejaké ukrajinské občianstvo mu dáme, alebo nejaké rakúske občianstvo dáme tomu Rómovi napríklad, tak ako nechápem, že kde je ten problém. Naozaj táto reklama Absolut nemá žiaden dôvod dráždiť ani doslova neonacisticky zmýšľajúcich ľudí. A napriek tomu vidíme obrovské rozdelenie, obrovská vlna nenávisti, rasizmu. Vidíme proste obrovský trolling vidíme, ako určite sa aj rôzni platení trolovia úmyselne snažia ešte viacej rozduchávať tie vášne, ešte viacej
rozdúchavať tie nenávisti, úmyselne tam možno dávajú také komentáre, ktoré sú nejaké radikálne slniečkárske, a úmyselne tam zase dávajú také neonacistické, nacistické komentáre, rasistické, aby tam boli takéto spory, aby sa ľudia rozdeľovali. Ja naozaj disponujem aj autentickými dôkazmi, že naozaj tie platení trolovia existujú, ale je to nad rámec tejto prednášky, naozaj snažím sa to robiť čo najstručnejšie. Inak naozaj je to veľmi smutné, akože ono, tí platení trolovia sa dopúšťajú veľmi vážnych trestných činov. Ja som si skutočne čítal trestný zákon, aj na 20 rokov sa dá do basy dostať za takéto niečo. A ja som zvedavý, čo naše tajné služby robia. Toto je sprisahanie proti Slovenskej republike, proti záujmom Slovenskej republiky, pokiaľ niekto sa živí platením trollingu a úmyselne rozdeľuje spoločnosť. Ja sa pýtam, čo naše tajné služby robia pre Boha. Naozaj to vyzerá tak, aký boli naše tajné služby SIS a vojenské spravodajstvo kúpené Kremlom. Ako je to naozaj smutné. Ja som zatiaľ nepočul, že by bol niekto odsúdený za vlastizradu. Za to, že jednoducho sa sprisahal a spolčil s nepriateľskými mocnosťami, čo sa naozaj stalo. Jednoducho tu naozaj sú Kremlom podporovaní rôzne diskutéri, ktorí úmyselne sa snažia robiť rozklad a rozvrat celej spoločnosti. A ja sa naozaj čudujem, že rôzni slovenskí občania pracujú pre takéto niečo a čo robia tajné služby. Tak títo ľudia už dávno mali byť usvedčení na súde a byť pase. Nechápem, čo sa vlastne deje. Ale nemôžeme sa čudovať, keď sa takéto veci dejú, keď jeden politik sa predbíha pred druhým, kto sa viacej Kremlu a Putinovi obchá do zadku, tak potom sa my nemôžeme čudovať, že nie sú, reálne sa niečo pre túto vec nerobí. No ďalej je táto reklama spájaná s tým, že údajne sa s týmto propaguje nejaká nelegálna migrácia, alebo je to už údajne akási príprava na nelegálnu migráciu. A ďalej, že je to údajne propagácia určitého multikulturalizmu. Ide o spájanie absolútne nespojiteľných vecí. Naozaj takúto diskusiu len na sociálnych sieťach začali robiť naozaj ľudia, ktorí úmyselne chcú rozdeľovať spoločnosť. Naprosto to nesúvisí so žiadnou propagáciou multikulturalizmu ani nejaké nelegálnej migrácie. Znovu je to vytváranie fiktívneho nepriateľa, že niekto sa tu snaží propagovať nelegálnu migráciu a úmyselne sa maluje čert na stenu. No ale keď niekto za všetkým vidí čerta, tak potom ten čert je vo vnútri toho človeka. Pokiaľ naozaj si ľudia neuvedomujú, že v nich je ten problém, keď vidia tento. Naozaj je to absolútne nespojiteľná nejaká nelegálna migrácia s touto reklamou. Je absolútne nespojiteľná vec, naprosto nespojiteľná vec. Tieto dve veci sa nedajú vôbec spájať. No ďalej musím upozorniť aj na zabávača Ibrahima Majku, je to Černoch z Afriky. No a to je zaujímavé, že to nikomu nevadilo, že on má slovenské občianstvo, cíti sa ako Slovák. A všetci ho mali radi, robia také zábavné relácie v televízii a nikomu to nevadilo. Takže akí si aj tí ľudia, ktorí na túto primitívnu propagandu veria, si oni sami neuvedomujú, ako si veľmi odporujú. Že na jednej strane ten Ibrahim Majka im vôbec im nevadí. A tiež aj ten Ibrahim Majka sa obliekol do slovenského kroja a vystupoval v slovenskej televízii a absolútne to nikomu nevadilo. Ale na druhej strane, tuto pokiaľ sú ľudia majú vypláchnutý mozog nejakou propagandou, nejakou davovou psychózou, pokiaľ im niekto povie, že že za touto reklamou sa skrýva nejaká propagácia nejakej nelegálnej migrácie, tak zrazu to vadí a zrazu to obrovské nenávistné nálady vyvoláva a zrazu to umelo rozdeľuje spoločnosť, čo by v skutočnosti vôbec nemalo rozdeľovať spoločnosť. Ako ja naozaj sa nestačím čudovať, že ako sa ľudia zbláznili. Ľudia sa naozaj totálne zbláznili. Ako ja sa naozaj nestačím čudovať. Naozaj tu nie je žiaden dôvod, aby to nejaký aj tých úplne najradikálnejších neonacistov, aby takéto niečo dráždilo pre Boha živého. To absolútne nie je na ten dôvod, ľudia by ste sa naozaj načisto zbláznili. Ako toto je už naozaj neuveriteľné, čo sa v súčasnej dobe deje. Nestačím sa ja sám čudovať. Keby sa ľudia videli sami v seba v zrkadle, aký primitívnej propagande naleteli, akí sú ľudia hlúpi, pokiaľ by toto sami seba videli v zrkadle, tak garantujem vám, že väčšina týchto ľudí by sa naprosto zdesila sami zo seba.
Len samozrejme, pokiaľ je človek veľmi silne vtiahnutý do tej propagandy, tak si vôbec neuvedomí, že robí niečo, že naletel niečomu primitívnemu, nenávistnému, hlúpemu. Pokiaľ ten človek nie je na určitej energetickej úrovni, on to vôbec nedokáže pochopiť. A práve preto majú určite veľký význam aj tie meditácie tých pôvodných kmeňových amazonských šamanov, ktorí naozaj to aj presne popisujú, že prečo sa nejakí ľudia tak ľahko dajú zmanipulovať ideológiami. Je to predovšetkým, to súvisí s tým, že ten človek je energeticky na tom dosť špatne, ono sa to tam vysvetľuje, takže tá čakra uprostred solaru je zanesená zlými energiami a je málo energetizovaná a treba ju prečistiť. Prečistiť a energetizovať. No, možno, že po takejto terapii, pokiaľ by nejaký skúsený šaman pomohol sa nejakému človeku sfanatizovanému takouto hlúpou propagandou prečistiť, tak možno, že ten človek by sa ani sám seba nespoznával. Ten človek by ani sám seba nespoznával, pokiaľ by bol takto prečistený. A že ako mohol dovtedy veriť na nejakú naprosto primitívnu hlúpu propagandu, ktorá, ako vidíme, extrémne rozdeľuje ľudí, ale vôbec nie je dôvod, aby rozdeľovala takáto propaganda, respektíve táto reklama, aby rozdeľovala ľudí. Ale faktom je to, že pokiaľ človek naozaj nie je na určitej energetickej úrovni, pokiaľ je ten človek príliš zanesený, tak znečistený, tak nedokáže pochopiť to, že on je obeťou nejakej manipulácie. On na všetkých bude okolo ukazovať, že vy všetci ste naokolo zmanipulovaní, ale ja som ten jediný nositeľ pravdy, ale pritom si ten človek neuvedomí sám, že je vtiahnutý do tej propagandy a naozaj primitívnej. Ja naozaj mám pozitívnu vieru a dúfam to, že do budúcna sa naozaj dostane nejaká naozaj normálna vláda k politickej moci, že tajné služby budú mať odviazané ruky a polícia bude mať odviazané ruky, aby naozaj mohla trestne stíhať aj nejakých platených trolov, ktorí dopúšťajú sa trestného činu vlasti zrady, pokiaľ to povieme tak zjednodušene. Lepšie je si prečítať trestný zákon, čo sa tam tom presne píše o týchto veciach. Momentálne je taká situácia, že tajné služby majú, tajná služba SIS a vojenské spravodajstvo majú vyložené zviazané ruky, nemôžu s tým nič pohnúť, pretože proste politici na to tlačia. A politici zakazujú byť tajným službám, byť slobodnými. Ale ja som jednoznačne toho názoru, že nič takého ako nejaký platený trolovia by existovať jednoznačne nemali. To je jednoznačne trestný čin. A práve aj nedávno vyšlo ešte také jedno video, okrem tej reklamy, také dievča, momentálne je to také virálne video, také dievča, ktoré je úplne psychicky nadne, to je aj vidieť, pokiaľ sa energeticky na ňu vyladíte, ako je na tom veľmi zlé to dievča. A je to dievča mi je až naozaj úprimne ľúto, to je doslova vidieť to dievča, ako vyložené papagajuje, ako opakuje po niekom inom nejaké vety, nejakú propagandu. To dievča vôbec nie je schopné mať vlastný názor, vôbec nedokáže svoj vlastný rozum používať. To je doslova vidieť, ako opakovať si papagaj, on po niekom opakuje, no ale bohužiaľ, pokiaľ človek nie je na určitej energetickej úrovni, on to vôbec nedokáže pochopiť. Ten človek to vôbec nedokáže pochopiť, že vôbec nie je potrebné byť znagorený nejakou primitívnou propagandou alebo primitívnou ideológiou, ktorá v samých základoch nemá naprosto žiadnu logiku. Ako som už teda spomenul, nie je žiaden dôvod na to, aby to rozdeľovalo dokonca aj tak radikálnych ľudí, ako sú nejakí radikálni neonacisti. Ale napriek tomu sa tu rôznymi platenými diskutérmi na sociálnych sieťach úmyselne vytvára taká atmosféra, že musí nás to rozdeľovať. Takže musíme za tú reklamu na silu vidieť nejakú propagáciu, nejakého multikulturalizmu, nejakej nelegálnej migrácie. No a ešte k tomu dievčaťu, no tak pokiaľ to je naozaj je pravda, že to dievča chodí na to bilikválne gymnázium, no tak samozrejme v prvom rade, ak za to jej rodičia dostali zaplatené od ruského veľvyslanectva, tak je to veľmi vážny trestný čin. Ide o trestný čin naozaj vlasti zrady, tam je to presnejšie v zákonoch definované. Ale tak v každom prípade ide o asi najhlúpejšiu študentku na tom celom gymnáziu, pokiaľ
na takúto hrubú propagandu niekto naozaj úplne vážne dokáže naletieť, tak to mi je toho takého človeka mi je naozaj úprimne ľúto. Toho dievčata mi je naozaj úprimne ľúto, to ako možno, že naozaj rodičia už boli tak na tom finančne zle, že si dali nejakým ruským veľvyslanectvom zaplatiť za nejakú takúto špinavosť, ale však vidíme aj dokonca vrahovia Janka Kuciaka len z finančnej núdze proste sa dali nahovoriť na tú vraždu. A ľudia sú pre peniaze robiť, schopní urobiť naozaj čokoľvek, pokiaľ ich nemajú. No a záverom, tak je mi naozaj úprimne ľúto takých ľudí, ktorí sú až tak na tom zle, že naozaj dajú sa vtiahnuť do tejto primitívnej propagandy. Je mi týchto ľudí naozaj úprimne ľúto. A keď to poviem tak trošku expresívne a bez servítky na ústa, tak ako je mi to ľúto, že si doslova ľudia majú také vygumované hlavy. Doslova sa ľudia správajú ako divá zver bez rozumu, ktorá na povel je schopná urobiť čokoľvek. Keď nejaký alfa samec niečo zabelí, že je treba veriť na nejakú propagandu, tak všetci sú ochotní v to veriť, ako je tých ľudí. Tí ľudia sú naozaj zúfalci, ktorí sa dali vtiahnuť do tejto propagandy. Je mi naozaj úprimne ľúto. A práve preto určite majú tie tzv. Šamanské meditačné techniky význam, že naozaj sa prečistiť a jednoducho a energetizovať a potom proste naozaj čo to človeka môže naozaj, pokiaľ to sú to veľmi náročné meditačné techniky, ale veľmi ťažké dá sa povedať, ale ak to sa to človeku podarí, ak to človeku ide, tak to sú úžasné výsledky a niektorí ľudia by sa naozaj po takomto prečistení naozaj sami seba nespoznávali, na aké hlúposti ešte vtedy v minulosti boli schopní veriť a do akej primitívnej propagandy sa ľudia boli schopní dať vtiahnuť.